Projekt Počúvajme spolu knihy z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Milé deti, Wisteria Books uvádza Rok Sivka Ohniváka. Napísala Toňa Revajová, číta Tatiana Radeva. Ja by som chcela povedať, že toto je Toňa. Toňa Revajová. A je tu historicky prvýkrát u mňa nejaká pani spisovateľka. A užívam si to. A prišla sa pozrieť, ako to budeme nahrávať. A ja sa strašne teším z toho. Tuto bývame, hej, aby si vedela. Jasné. Tuto ideme. No tak ideme na to. Ideme na to. Páni, ale ja tomu ešte nemôžem uveriť. Ja, keď som to videla v maile, ako že už to vzniká. Ahoj! Počúvaj, hore už je Toňa. Áno. Toňa už sa ťa nevie dočkať. Počúvaj, ja som to zase celé zblbla. Dobrý deň, Toňa. Toto je pre mňa je to veľká vec, že je tu zároveň pani spisovateľka. Aj pre mňa. Ty sa nestretávam každý deň so spisovateľmi. A to je úplne prvýkrát, že tu je niekto, sa prišiel pozrieť, ako sa mu nahráva knižka. Na druhý deň dostane malá Anna Libuškin šlabikár. Otvorí ho a znova zatvorí. Potrebuje niečo vedieť. Mami, keď Libuška začne odznova, tak dostane nový šlabikár? Ja hneď, keď som to doma začala čítať tú knižku tvoju, tak si mi tam naskočila ty. Lebo Anna, tvoja Anna. Mne to znielo ako hudba, keď som bola malá, keď sa niekto volal Anna, tak som vždy... Keď povedal niekto Anna, tak vždy mi vyskočili uši. A my sme chceli, lebo sme nevedeli, či bude dievčatko alebo chlapček. A ako som porodila a povedali, že dievča, meno a ja Anna. Ty si tu nová však. Prihovorila sa jej jedna. Bola najmenšia zo všetkých a každú chvíľu žmurkala. Ja som len čítala. Prepáčte, že som sem tak vtrhla. Malej Anne sa až rozšírili oči, keď si uvedomila, kde je. Ako vždy deťom hovorím, že každá kniha má dva príbehy. Jeden ten, ktorý si prečítate, a jeden ten, ktorý vám môže povedať iba spisovateľ. Nejaké dievčatko z Ružomberka napísalo, že tá spisovateľka nám povedala, že každá kniha má dva príbehy. Jeden ten, ktorý ona napíše, a druhý, ktorý si my prečítame. Audioknižky sú naša vášeň a preto ich nahrávajú herci s tými najlepšími hlasmi. Môžete si ich vychutnať kdekoľvek a kedykoľvek. Celú knižku a veľa ďalších pre deti aj pre dospelých nájdete na našej stránke wisteriabooks.sk, na Facebooku alebo na našom YouTube kanáli Wisteria Books.